Saula zvolia za kráľa. Saul bol prvým kráľom v histórii Izraela. Stal sa kráľom po jednoduchom, ale vážnom obrade, ktorého sa odvtedy králi pridržali celé roky. Starý prorok Samuel, ktorý odovzdával Saulovi veľkú časť svojej moci, vzal malú nádobu oleja a vylial ho mladíkovi na hlavu. Potom ho poboskal a povedal: Pán ťa pomazal, aby si vládol nad jeho ľudom a oslobodil ho od nepriateľov. Poslal Saula na Boží pahorok, aby obetoval Bohu a pomodlil sa k nemu. Cestou stretol Saul skupinu prorokov zostupujúcich od oltára na vrcholku pahorka. Hrali na lutne, citare, píšťale a bubne a ich hudba priviedla Saula do vytrženia. Zostúpil naňho Boží duch, ako na nejakého proroka. Keď ho ľudia takéhoto uvideli, čudovali sa. Čo sa stalo Saulovi? Vari je to ten istý človek, ktorého sme dosiaľ poznali? Je teraz Saul azda jeden z prorokov? Od toho dňa sa Saul celkom zmenil, lebo Pán bol s ním. Medzi tým zvolal Samuel všetky izraelské kmene a povedal im: Odvrhli ste svojho Boha a požiadali ma, aby som na jeho miesto dosadil kráľa. Váš kráľ je tu. Je ním Saul a vybral vám ho Boh. Keď ľudia uvideli mladého a pekného muža, vo vytržení začali vykrikovať: Nech žije kráľ! A tak sa Saul stal kráľom a vybojoval veľa víťazných bitiek proti Filištíncom.